Zrodila sa kniha, knižka, knižôčka, krásna ako čerstvo narodené dieťa. A tak ako deti dostávajú mená, aj to tvoje dostalo meno. Volá sa Albatros a Drak. Ďakujem. Ja som veľmi rád osadenstvu knižnice, celej posádke, že mi umožnili tu v týchto priestoroch sa vyskytnúť vôbec. A že ste došli toľky. Ja som fakt sa obával, že prídu takí moji 4 kamaráti od piva, okrem najbližšej rodiny, a že budem ako sa tváriť, robiť veľkú vodu k tomu prvému radu, zapratanému. Tak fakt všetkým ďakujem. Ja som ich tvoril v priebehu tých rokov. Gro vzniklo, keď som mal 21 a podstatná časť potom toto a minulé leto. A keď sa toho tak nakopilo, že by z toho mohla byť až celkom taká malá milá zbieročka, tak som ako pokus oslovil tú starú vojnu, tých starých židovských literátov, tých štamgastov, áno, lebo sú to štamgasti, ale skutočne aj skvelí ľudia. A oni poznali môjho detka, moju babku dobre, tiež samozrejme literátov, ľudí činných. A ani to nebola taká prosba alebo želanie, to som si na to netrúfol. Ja som sa ich opýtal, či by bolo možné to vydať. Oni povedali, že samozrejme, že áno. A nakoniec z toho vzniklo toto. Nemalo to teda vzniknúť vôbec. A to je literatúra pre deti napríklad. Tomu by som sa chcel venovať ďalej. Samozrejme fantastika, fantasy konkrétne, kebyže to mám špecifikovať. Je toho dosť, ale... Keď si spomínal, že poéziu aj píšeš, aj si ju čítaval alebo čítavaš? Komu máš také najradšej? Človek musí čítať poéziu, ak ju má rád, pretože ak ju začne len písať, tak takých písalkov je kopec. Ja neviem si predstaviť takisto tamto do sféry športu, že niekto chodí hrávať futbal a nebaví ho, nepozerá ho trebárs a len si kope niekde loptičku za panelákom. To podľa mňa nie je futbalista a nikdy nebude. Môže to byť nejaký snaživec, ktorý má rád telú výchovu, trebárs, alebo také niečo. Takže človek, čo píše poéziu, ale poéziu nečíta, tak je pozer, myslím si, alebo nejaký písalek. Pretože keď niečo máte radi, tak sa tomu venujete. A v prvom rade by sa malo čítať, pretože každý píše, že aj ja. Ale poézia sa málo číta a sú úžasné veci, ktoré vychádzajú stále. I keď je pravda, že dneska je tá poézia na tom dosť divne, roztodivne, fakt, mám mnohé výhrady k tomu, akože kam smeruje, ale opäť nechcem sa hrať na nejakého arbitra, alebo čo. Človek, ktorý to má rád, by to rozhodne mal čítať, nemusí to čítať a mal by siahnuť po klasikoch. A tým nemyslím, ja neviem, Vergilia treba nutne. 19. storočie, prvá polovica 20. storočia, tam sa urodili veci, z ktorých budeme čerpať ďalších, neviem, 1000, 20 000 rokov. Absolútne neprekonateľné záležitosti. Či mám niekoho rád najradšej z českých básnikov, ale to je notoricky známe, toho musí mať rád každý, lebo ten objektív je tak krásne, že sa to páči ako aj nejakému zaritému okuliarnatému akademikovi, tak aj nejakému štamgastovi alebo robotníkovi, ktorý sa uvolí teda tých pár veršov prečítať. A to mám s babkou spoločnú obrovskú lásku k Jiřímu Wolkerovi. Zo svetových básnikov mám veľmi rád autora, ktorý nesie také zvláštne meno Rainer Maria Rilke. Už keď si to poviete a necháte si to umielať na jazyku, tak to meno má silu. A o tom to je. Poézia, vôbec literatúra, hlavne poézia v tomto smere, narába so silou slov a ten zhluk slavík vie vydať určitý zvuk, ktorý keď si poviete nahlas, ale ono to rezonuje aj v duši, keď si to človek povie len v duchu, čo metaforicky poviem, je schopný kameň rozdrviť. Tento Rainer Maria Rilke, ale nie len, že krásne veršoval a bol to dobrý veršotepec, dával do slov úžasný obsah. Pretože keď človek len krásne rozpráva, ale sú to bezobsažné, len také lyrické výlevy, poviete si, aké to je roztomilé, ale zabudnete na to za 5 minút, pokiaľ to nemá žiadnu silu. No a jeho básne určite majú. Takže on, samozrejme prekliatí básnici, keď som mal 17 rokov,
Lebo sa to patrilo akože k tomu, že som sa hral na mladého bohéma, také všelijaké tie pózičky a také srandy, tak aby som akože to spoznal, keď už sa pohybujem v takých kruhoch, tak samozrejme Rimbaud, Verlaine, Mallarmé a teda. Veľa bolo týchto autorov. Ale až po rokoch, keď sa mi to páčilo aj vtedy samozrejme, mal som to veľmi rád, až po rokoch som ich skutočne ocenil a začal som naozaj vnímať takúto krásu. Keď som k ním začal pristupovať, že nielen, že patrí sa mi, aby som to poznal, pretože partia pri pive sa tým úplne ohúruje, aké to je nádherné a tak, a pritom tomu ani nerozumeli, tak musel som sa k tomu dostať opäť po rokoch. Keď som mal 21, tak sa tak niečo preklopilo, samé z ničoho nič. Prišiel som domov večer, možno to bolo podporené hudbou, ktorú rád počúvam a rád, keď tvorím, ju mám pustenú. A naozaj som zažil nejakú takú zvláštnu, poviem to až takmer mystickú skúsenosť. Nechcem nejaké také hovadiny do toho pliesť, ale naozaj, to je jediné, čo k tomu môžem tak pripodobniť. A zrazu som chytil pero papier, ešte tak pekne old school, retro štýl. No a napísal som to na ten papier rukou, guličkovým perom. Neskôr, keď som to prepísal do počítača, tak som zistil, koľko tam mám chýb a aké to je hrozné, naozaj. Pretože človek a básnik, hoci kto píše, nemá dobrú schopnosť sebareflexie, alebo aspoň ja, ak to môžem tak zovšeobecniť aj na druhých, pri tom prvom raze, keď niečo napíšete. Musíte si to nechať prejsť zase hlavou, ono to tak vytriskne z vás. Ak to je skutočne úprimne myslené, ak to je práva poézia, začnete písať, príde to, napojíte sa na nejaké tie sféry, alebo oni na vás, napíšete to a poviete si, že wow, ale nechajte to odležať pár hodín, pár dní a potom si upravte pre Boha gramatiku, alebo si to dajte upraviť ako moje kamarátke, ako to ja robím napríklad. A zistíte, že tie verše sú treba úplne hrozné a treba to niečo prepísať, ale to gro, čo tam ostáva, tá myšlienka a tá úprimnosť toho citu je práve v tej spontánnosti. Takže takto nejako to vzniklo. Monológ so smrťou. Mám ti ďakovať, ale nemám ani chuť hnevať sa. To nie je rezignácia. Čo však máme robiť? Čakať? A zaklopeš potom nečakanie. Zatiaľ si neklopala. Párkrát som ťa zazrel z okna, niekedy si bola blízko, inokedy na hranici môjho zraku. A raz si navštívila náš domov, ale nevidel som ťa. Máš naozaj takú strašnú tvár, 13. arkána. Tiež mám rád šach, ale nie som dobrý hráč. Musím vedieť pravdu. Mám otázky, na ktorých záleží. No ty odpovede nedávaš. Aby som k tomu dal nejaké dovysvetlenie, pretože mnohé veci, čo píšem na schvál, tak je tam taký kontext určitý. A ja dúfam, že čitateľ, predpokladám, že aj mladý čitateľ, že mu to nedá, fakt je to len také zbožné prianie, ale asi som naivný, ozaj v to dúfam, bude googliť potom a ujo Google poradí. Nech ho tak nejako vyvzdelá. Tu som narážal na dve veci. Existuje malá a veľká arkána. V tarotovej hre, čo je v podstate veštecká technika vešteckých kariet, ktorá sa používa už stovky rokov v Európe. Mnohí sa radi dušujú, že tradíciu máš v starých časoch, ale to nie je dokázané a dokázateľné. Tak 13. karta je symbolicky smrť. A číslo 13 v západnej symbolike a v západnom mysticizme znamená niečo, čo je nepriamo negatívne, ale ľudia to zvyknú vnímať ako negatívne. Začnem tým, čo ma veľmi ovplyvnilo, a to je to práve, čo som spomínal, tá japonská poézia, konkrétne haiku, tak lebo oni tam majú veľmi veľa básnických útvarov a foriem. A je to nádherná zbieročka, občas sa to po antikvariátoch objavuje, Parmuk a ja sa to volá. Sú tam 4 najväčší majstri haiku, takí tí klasici. Ten môj obľúbený, tradičný básnik haiku, Kobayashi Issa, tento Antonín Riemann, prekladateľ a veľký japanolog, tak hovorí, že dal mu taký prívlastok Boží človek. On bol laický buddhistický mních, putoval po krajine, živoril
Mal hrozne ťažký život. Umrela mu mama, keď mal asi 3 roky. A potom, keď si našiel ženu jeho veľmi veľkú lásku, tak tiež krátko po svadbe mu umrela najprv ona, potom jeho 3 deti. Taká krátka charakteristika haiku. Budem citovať z toho. Nevadí, že v češtine snáď, lebo mnohé tieto veci bohužiaľ v slovenčine nevychádzajú, čo je hanba. Maximální zkratka, bezprostřední požitek, přesný básnický obraz, odpor k logice a spekulaci, humor a nevážnost ke konvenčním jistotám života, to vše má haiku společné se zenem. Zen je určitá forma, ten kamarát by to vedel lepšie vysvetliť, ja poviem len veľmi laicky a potom sa popýtajte múdrych knížek a úra Google, čo ako presne. Je to skôr taká filozofia, ktorá sa často spája s buddhizmom, je vlastná Japonsku, nie len, rozšírila sa po tejto juhovýchodnej Ázii, alebo po ďalekom východe. Stručne řečeno, vrcholná haiku dosahují hranice nemožného. Jsou záznamem mystické zkušenosti. Jeden z největších moderních prozaiků, Ibuse Masuji, mi jednou řekl svým nenapodobitelným humorem. Víte, já jsem se vždycky chtěl stát básníkem haiku, protože si myslím, že haiku je vrcholná forma japonské literatury. Ale dobré haiku vám přijde tak jednou za rok. A tak jsem musel začít psát prózu, abych se uživil. To hovorí za všetko. Vy západní lidé, když chcete poznat tajemství motýla, rozžerete ho na malé kousky. Dáte je pod mikroskop, popíšete je a myslíte si, že jste pochopili podstatu motýla. Ale motýl, to je to křehké nic, které se třepotá tamhle ve vzduchu. A to sa práve snaží zachytiť básňami, konkrétne haiku. Takže ďakujem za pozornosť.